No, takže je to moje najlepšie umiestnenie. V podstate v Degu som bola 30. po diskvalifikácii, ostatných 28. A keďže ten môj osobák na čistú 35-ku bol hodina 01.53, teraz som ho vyrovnala, čo ma trošku mrzí, lebo myslela som, že to aspoň stiahnem, ale no, tak toto máš kre opäť raz. A ako ja som začala rozumnejšie, mali sme super skupinu. Musím povedať, že tá trať nebola zlá, ale boli tam dosť tie výmoly a ja som asi trikrát vstúpila naozaj tak, že sa mi podvrtol členok prvý raz na nejakom druhom kilometri a potom na nejakom 18. Zabolelo, ale našťastie sa s tým dalo ďalej pretekať, takže uvidíme, čo to spraví teraz. Takže, ale fanúšikovia boli super, tak ma to hnalo.